Čo sa týka stackingu a nejakých talentov na Slovensku, tak znovu by som povedal, v Čechách je to veľmi populárne a hlavne v dnešnej dobe to veľmi beží. Sám poznám niektorých, čo majú tzv. Stajňu ako 8-10 koníkov a podobne. A ku podivu, ešte asi sa im to možno že rozšíri, lebo aj podľa posledných výsledkov a čo viem, tak ako by som povedal, že viac vyhrali koníci ako majitelia stajní, takže asi bude to zaujímavé. No u nás na Slovensku popravde neviem aspoň o tom, aby, nie že to bolo rozšírené, aby vôbec niekto niekoho stekoval alebo sponzoroval. Sponzoroval možno áno v tichosti, ale aby ho stekoval. Napríklad ja osobne určite nikoho. Určite nikoho a nie preto, že by nenachádzam ako takého hráča, ktorým by som ako bez problémov s dôverou a bol som si istý, že ten hráč má šancu treba uspieť na nejakej medzinárodnej úrovni. A na Slovensku, keď mám ako zobrať nejakého hráča, ktorého by som ako reálne vyzdvihol a myslím si, že ktorý by mohol ako dosiahnuť určite výsledky a ktorý má prístup pokru veľmi dobrý, tak je to Maťo Mečiar a verím, že on v blízkej budúcnosti aj nejaký ten výsledok dosiahne. To znamená, to by bol možno taký jediný hráč, ktorý keby povedal, že chce niečo steknúť alebo či si niečo nekúpim u neho nejaké percentá, tak ako to by som bol aj s takou radosťou ako celkom ako urobil. Tak na EPTčka bohužiaľ ako chodím v drvivej väčšine sám. Občas je niekto, čo sa kvalifikoval, alebo prípadne keď je bližšie treba z EPT Praha alebo VPT Praha, tak áno, je tam ako zo Slovenska, je tam plno hráčov, v úvodzovkách plno, ale na pomery ostatných turnajov tak naozaj plno hráčov, ale treba niekde z Barcelona alebo Sanremo, tak ak sme tam dvaja, traja zo Slovenska, tak už je to, by som povedal, veľa. Aj vo veľkej väčšine som sám. Čo je škoda, lebo samozrejme veselšie by bolo, keby sme tam ako nejakou partiou a že chodíme regulárne. Konkrétne s ním som ako nikdy za jedným stolom ani nehral. Turnaj asi určite musí vedieť, lebo výsledky mal. Ako má nie zlé výsledky. Vedie druhý ako v historickom rebríčku Slovákov a dvakrát sa dostal na finalovistvo. Tohto roku bol asi, ja neviem, videl som ho v Prahe, videl som ho v Londýne a v Monte Carle. Asi všetky ani nebol, čo je veľká škoda, lebo ako slovenský poker pro turnaj by som tak povedal, že mal by byť pravdepodobne na všetkých týchto turnajoch. Predsa len je to turnaj od Poker Stars a je to, by som povedal, taká vlajková loď ako v Európe, tak ako tam slovenského Poker Pro by som chcel vidieť ako na každom a hlavne čítať o tom a tak ďalej, urobiť nejaký zostrih. Aj teraz v Monte Carlo, čo viem, tak ako odohral hlavný turnaj a už ďalší deň bol preč, že odletel domov. Side eventy, myslím, že ani nehral ako skoro nikde a tak ďalej. Z môjho ponímania to je veľmi, veľmi zlé, pretože ako Poker Pro ja si myslím, že mal by tam byť, mal by to odohrať a veľmi sa divím ako Poker Starsu a teda zástupcom pre túto oblasť, že ho do toho netlačia, že de facto dáva tú informáciu pre nás, pre ostatných a hlavne pre mladých pokrových hráčov, ktorí s tým pokrom začínajú, aby si prečítali, aby ich to chytilo, aby ich to zaujalo. Čítam knihy,
Teraz som si kúpil ďalšie dve Jonathana Littla dvojku. Jednotka ma posunula strašne dopredu. Musím povedať, že je to asi najlepšia kniha, každému ju odporúčam ako o pokry. Dvojka je skôr, by som povedal, z takej pozície ako taktickej, ako mimo stôl, že ako mám ju asi tak do polky prečítanú. Určite si prečítam aj ešte ďalšie knihy. Niekto sa možno zasmeje, či ešte mi to pomáha. Áno, ja si myslím, že každý by mal ako aj ten najlepší hráč, ja si myslím. A možno práve tí čítajú ako aj najviac. Tak keď sme pri otázke toho, či poker je vôbec schopný uživiť človeka ako reálne ekonomicky, tak myslím si, že áno. Nie je ale veľa hráčov ani vo svete a určite nie na Slovensku, ktorých reálne poker dokáže uživiť v plnom rozsahu. To znamená, že de facto si doprajem toľko a viem použiť toľko prostriedkov pre svoj život z tých pokrových peňazí, aby ma to totálne uspokojilo. Čo sa týka mňa, tak ja poker hrám na tej profesionálnej úrovni, ako že nič iné nerobím zhruba asi 2 roky, kedy reálne som ako totálne prestal už s inými aktivitami a zaoberám sa len pokrom. Aj v mojom prípade je to ale z oboch stránok stola. To znamená, hrám ako hráč a zároveň som spolumajiteľom tohto klubu. Myslím si, že taká tá špička slovenská, tých 10-15 hráčov je naozaj v stave reálne žiť a živiť sa ako pokrom. Každému to prajem, pretože je to veľmi pekné zamestnanie, ktoré ako hlavne ten live poker, ako veľa vidíš, veľa cestuješ, ale nie je na to každý stavaný. S tými najznámejšími európskymi ako sa stretám, dá sa povedať, dosť bežne, lebo veľká väčšina, alebo drvivá väčšina z nich chodí na ten okruh EPT ako skoro na každý, tak ako ja. To znamená, hral som, nielen, že si ich stretnem, s niektorými prehodíme aj pár slov, i keď moja angličtina nie je nič moc, ale kto chce, tak ako vieme sa dorozumieť. Ale hlavne som sa stretol s viacerými z nich ako za jedným stolom a nie jedenkrát, hej, napríklad s takým Grospelierom mám za jedným stolom odohraté 3-krát alebo 4-krát, dokopy je to možno 15 hodín, čo si dovolím tvrdiť, že už viem zhruba aj ohodnotiť, čo hrá, ako hrá a tak ďalej, že nemám to len z počutia, ale že reálne ako viem, s Theo Jorgensenom som hral možno 4-krát alebo 5-krát, takisto dokopy cez 20 hodín možno. Hej. Z tých svetových, tak ako tam by som vyzdvihol Phila Hellmuta, s ním som hral 3-krát za stolom, zhodou okolností 2-krát ako v Amerike, ako minulého rok, raz len možno 3/4 hodinu a bol som presadený, bohužiaľ, alebo našťastie. A v druhom turnaji sme hrali asi posledné 3 hodiny hracieho dňa, takže ako tam. A hral som s ním a to je taká perlička, vôbec možno jedným z prvých turnajov, možno je to asi 7 alebo 8 rokov dozadu v Aviation Clube vo Francúzsku a tam som urobil na hráča ako Monster Bluff a ukázal som. A všetci odrazu taký smiech, že ako normálne sám som bol prekvapený, nevedel som, že či som niečo zle spravil, ako úplne, lebo keď už anglicky trošičku, tak francúzsky ani slovo a francúzi zase ani, ich angličtina je ešte slabšia ako moja. No a nakoniec ako som zistil, že sa smiali vlastne preto, že ako ten hráč bol Phil Hellmuth. Ako ja som to ale nevedel, ako ja som bol totálna ryba, totálne nikto. No a on už v tom období bol samozrejme svetový hráč, ako na svetového mena. No a de facto nesmiali sa mne, ale smiali sa jemu, som nakoniec zistil, že ho vyblafoval nejaký ako amatérik, takže to bol taký ako príjemný zážitok, ktorý vlastne bol príjemný až potom neskôr, keď som vlastne zistil, kvôli čomu sa smiali a tak ďalej, za tým stolom som vlastne bol skôr ako taký ako vyjavený, že čo je, že čo som ako zle spravil. Často som hral napríklad s Negránom, ako aj teraz posledne, ako v Monte Carlo sme spolu sedeli koľko? 5 hodín asi za jedným stolom. Ako s Ivym som jedenkrát ako sedel ako za stolom v Londýne asi pred 2 alebo 3 rokmi.
napríklad Grospelier je strašne adrenalinový. Jeho som dokonca podopieral, čo je zaujímavé. Pred 2 rokmi v Barcelone sme boli v tom hoteli, vidím Kriva ledva išiel ešte, Elky. Dal som mu rameno, ku podivu sa chytil a skackal, hovorím, že čo je, vôbec problém. A hovorím, že kickbox skačalo so ženou, že dávali si kickbox a že schytal to niekde do lítka, že nevieš typiť na nohu. Tak to je to taká perlička, ale ináč super chalan, hej. I keď je extravagantný, stále vlasy pomaľované a podobné, hej. Možno, že ten moment robí kvôli reklame, ja neviem. Ale ináč veľká väčšina z nich, Ženia Timošenko, napríklad mám tú výhodu, že po rusky viem veľmi dobre a on je z Ukrajiny, takže napríklad s ním sme rozprávali o čomkoľvek a poviem tak, vzhľadom na to, že ten chalan má vyhraté možno cez 10 miliónov a hraje najvyššiu kešovku kdekoľvek príde, okrem toho tomu v turnaji je, hlavne by som povedal, že bude mať kopec peňazí z kešovky, hej. Pritom je to tak príjemný chalan a úplne bez nejakých manier nejakých, že ja som niekto alebo podobne. Určite to bude Velden v Rakúsku. Casino Austria robí vynikajúce pokrové túr. Na Velden je kvázi také najlepšie z nich. Bude tam na hlavný turnaj, ktorý je 2000, zhruba 250 hráčov. A po minulé roky hralo 16 až 20 kešových stolov od hier 2-5, 1-2 dokonca myslím, až po chodíva tam Antonius a spol, úplne pravidelne, asi to spájajú s dovolenkou a dokonca minulého roku tam hrali 400-800, ale nehrali to tak, že to boli 2 alebo 3 hráči, lebo teraz často čítame aj minulé, že v Kings sa hralo 5000, 10 000, lenže hrali to 2 a tak ďalej, ale pri teraz 300, 600, 400, 800 pod limitom vo Veldene je plný stôl a ešte na čakačke sú 3-4. Aj to beriem, že sa to tam hrá. Prvý seriózny veľký turnaj to bude Barcelona vlastne od 27. augusta do 7. septembra aj spojená s Estrelou. Nakoniec tam bude aj to vyhlásenie ako hráča roka ako oficiálne s tou nejakou cenou a tam niečo dajú. No a myslel som teraz tu nejaký pohár alebo nejakú hviezdičku. Asi niečo tam niečo tam bude, čo si dám do skrinky na pamiatku, lebo neviem, či sa mi ešte podarí. Plány by boli, ako to zopakovať, ale ja hovorím, je to strašne o šťastie a poviem takto, že ak sa mi budúci rok podarí sa dostať do 10, tak to bude fantastické. Minulý rok vyhral hráča roka Vinklárek a je to výborný hráč, veľmi jeho Rusy vysoko cením, vážim a že párkrát bol so mnou na stole a mám z neho rešpekt a vidíte, tento rok sa nedostal, ani ešte som nepozeral, kde bol, ale určite nebol, v prvej 20 určite nefiguroval. Takže není to také jednoduché a bežné. Vrcholom tohto kalendárneho roku bude určite Praha. V Prahe jednoznačne nebudem chýbať. Najbližšie pripravím majstrovstvá Slovenska v cash game, čo bude niečo úplne nové a beriem si to ako osobne, ako ja pod taký patronát, takže budem určite ohľadom toho niečo robiť. Z takej zvláštnosti, tu by som podotkol, znovu náš klub Poker Benelux organizujeme zájazd na Makau. Teraz sme istých asi 6 alebo 7, čo už 100% ideme. Ďalší 3-4 rozmýšľajú nad tým, kde proste dáme nejaké spoločné peniaze dokopy, kúpia sa letenky podobne a pôjdeme na taký 7 až 10 dňový výlet na Makau spojený s hrou a samozrejme partia. Každému by som poprial hlavne veľa šťastia v tejto hre, aby prípadný neúspech jedného večera alebo nejakého kratšieho obdobia, aby vás to neodradilo. Ono raz to príde určite a hlavne, aby tá hra každého bavila, aby
ten adrenalín, ktorý potrebujeme do seba dostať, ako toho hru sme ho dostali. A popri tom prípadne tí šikovnejší a šťastnejší si aj niečo zarobili, a aby každého z vás to posunulo o level vyššie, aby časom nás jazdilo na nejaké pekné eventy a turnaje do zahraničia, po Európe, prípadne do sveta, čoraz viac. Každému prajem teda šťastnú ruku, dobré karty a veľa dobrých rozhodnutí. Díky, ahojte.